Dnes sa pozrieme na otázku turkického kaganátu, ktorý sa objavil v Európe okolo 6. storočia a ovládal rozsiahle územia kontinentu. Uvidíme, ako boli úplne nesprávne slovanské národy ako Avari, Bulhári, Huni a Chazari označované za turkické alebo ázijské národy. Podľa učebníc v roku 552 Bumin Kagan založil turkický kaganát v Mongolsku, v dnešnom Altaji. V roku 558 už dosiahli Kaspické more. V roku 568 poslali posolstvo do Byzancie. A v roku 570 vraj už vládli Bulharom pri Done a Azove. To znamená, že za iba 18 rokov prešli viac než 6000 kilometrov priamo, bez stôp, bez hrobov, bez nápisov,